maminky alebo tatinkovia, tí, čo máte doma školákov alebo budúcich prváčikov ako ja. A tak mám pre vás jeden tip, ktorý som ja veľmi ocenila od mojej klientky. Musím sa jej strašne za to poďakovať, pretože mi dala skvelý tip na papierníctvo. Okrem toho, že majú kamenné predajne, majú aj e-shop. My sme to vyriešili e-shopom. A úžasne to majú prepracované, pretože viete si tam zadať vašu základnú školu. A tá naša je úplne nová, takže tá sa tam v zozname nenachádzala, ale to vôbec nevadí, pretože majú normálne už urobené také balíčky, že pre prvákov, pre druhákov, pre tretiakov a tak ďalej. Vy si iba otvoríte ten daný balíček a skontrolujete si ho podľa zoznamu, ktorý vám dá vaša škola. Úplne skvelé sa nám to nakupovalo, mali sme to asi za 10 minút zmaknuté a vôbec to nevyšlo draho. Mňa tá základná výbava pre dieťa vyšla nejakých 50 €. No a pri tej objednávke cez e-shop, tam úplne na konci objednávky si viete zakliknúť, či máte záujem o darček. A teda sme s nejakým darčekom teda rátali, že teda príde, čakala som nejaký rozvrh hodín, alebo papierové hodiny, alebo niečo. Pozrite si v ďalšej storke, že čo všetko nám poslali. Ja som normálne skoro odpadla, že toto všetko nám poslali zadarmo. Mala samozrejme obrovskú radosť, to vám ani nemusím hovoriť. Takže idem vám to natočiť v ďalšej storke, ukážem, čo všetko prišlo.